Opäť sme v historickej radnici, na mieste, kde sa stretávali prezidenti, vlády, ministri, zácne ľudia, ľudia, ktorí pre Košice veľa znamenajú. Miesto, kde vždy oznamujeme dôležité veci. A dnes tu je zácný host. Ja budem v úlohe moderátora a človek, ktorý je aj moderátorom, spisovateľom, učiteľom, prekladateľom, bude môjim hostom a je to Milan som Milan, vítajte. Pekný deň vám prajem. Ďakujem. Vymenoval som niekoľko rolí, v ktorej roli sa cítite najlepšie, respektíve ktorú rolu dôležitú pre vás som vynechal. Tak toto, že som moderátor, to najradšej robím. Mám talk show Bešepkara už 11. sezónu a mňa baví ako sa s ľuďmi dá všeliako zhovárať. Asi tomu prichádzate na chuť aj vy, pretože vždycky sa s niekým stretnem a vidím, o čom rád rozpráva. Nadhadzujem témy a už si všímam, keď rozpráva rýchlejšie, keď mu očka zažiaria a potom túto situáciu trošku nasimulujem už naživo na pódiu malej scény, keď robím talk show šepkára a na každého platí niečo iné. Niekomu treba dať najprv kompliment, niekto chce veľa priestoru, niekomu treba trošku pomáhať pod otázkami, niekto má rád slovný ping-pong. Takže v tom sa vyžívam, aké sú všelijaké možnosti komunikácie a ja môžem byť v tom protagonistom. Čiže moderátor, ale zároveň aj humorista, lebo aj humoru dokonca dokážete veľa prinášať. Humor je strašne dôležitý. To je, ako hovorím, keď máme trpku príchuť v ústach zo života, tak humor je jediná možnosť prežutia. To je jeden z mojich aforizmov. Ja som v úlohe moderátora a pokúsim sa to zmoderovať úplne inak, ako sa to bežne robí a možno aj vďaka tomu, že tých skúseností mám málo. Ale na Začiatok by sme asi mali začať Milanom Kolcunom ako dieťaťom, ako človekom, ktorý sa narodil v Košiciach. Prejdime si jeho detstvom, kde býval, čo robil. To sú tiež veci, ktoré len tak ľahko nemôžem vygoogliť. Celý život som prežil na jednej adrese v Košiciach, ale z polovičky som aj Spíšiak, ak máme rátať, že obaja rodičia boli zo Spíša. Takže prázdniny, sviatky, to bolo na Spíši a všetko ostatné v Košiciach. A tých košice ja som e, najprv vnímal tak bežne a potom, keď bol Rudolf Schuster primátor, sa vo mne prebudilo niečo veľmi lokál patriotické. Keď som videl, ako sa rekonštruuje hlavná ulica, keď som videl to pracovné nasadenie, že sa robilo na tri zmeny, že v noci sa pracovalo. Ja som chodil každý deň sa pobiciglovať na miesta, kde už mali čo hotové. Bol som fascinovaný z vykopávok, ktoré sa našli za pochodu. Hádal som, že na čo je tá jama v strede. A potom som bol ešte viac fascinovaný z toho, že tu bude potvočík. No tak odvtedy som začal zbožňovať svoje mesto. No a to sme niekedy v 90. rokoch. Áno. To znamená, že to je niekde inde, ale ešte poďme trošku, ešte sa vrátime trošku do školy, do toho miesta, kde boli priatelia, kde bolo to rodisko a naozaj tá zábava, tá detská zábava. Tak to, to bol... Ja som bol dieťa dvora, ako mnohí z našej generácie, čiže sme vonku sa hrali a až kým mami nás nevolali, že, že tak už poď a my, že ešte 5 minút a 5 minút bola pol hodina a medzi tým sa zotmelo a my sme stále ešte boli na tom dvore. My sme objavovali svet pivníc, sme chodili na terasy blokov, preliezali ploty, aby sme išli na staveniská sa pozrieť. Tak toto bolo detstvo. No a potom stredná škola to bolo matematická trieda na gymnáziu. Milánkovcú a matematická trieda. Áno, spolu. chápem ten, ten ironický podtext, ale ja som sa tam dostal ani neviem ako. Urobil som talentové príjmačky, asi v bezvedomí a potom som sa trápil, takže som zo štvorky vždy si tú matematiku opravil na trojku a mal som solovku trojku, ale boli sme dobrý kolektív. A vtedy boli matematické triedy len tri na Slovensku. Banská Bystrica, Bratislava a Košice. Tak som si ho no štvorka tu, to je dvojka v obyčajnej triede a tak. Je práve, že som niekde nalistovala, že si sa nikdy nezúčastnili alebo nezúčastňovali ste sa literárnych súťaží. Áno, to... Čiže žiaden Hviezdoslavov Kubin, lebo ja som to robil. Tak to máte náskok, ale... <laughs> mne idú na nervy tie životopisy, ktoré sú v knihách, také, že sám seba blahorečí niekto, že už 5-ročný napísal básničku, už 8-ročný vyhral takú literárnu súťaž, už 12-ročný získal cenu toho a toho. A... No ale Milan Koulson píše, píše básne. Ja písal som a najmä ešte keď som bol mladší, to boli také ako získať plusové body u dievčat, ktoré sú aspoň trošku na romantiku. Takže to išlo samo vtedy. A n, áno, čiže ja si píšem skôr antiživotopis, než životopis. E, Takto sa negujem trochu. Áno, je to o tom písaní básni, z toho postupne prichádzame písaní o meste. Z toho vznikajú v 90. rokoch top rádio, teda tie potulky, ktoré boli možno že v rádiu. Myslím, že tam tiež nejaké vznikali. Áno, od začiatku to brádia takmer bola rubrika Potulky mestom, čo boli trojminútovky, kde to malo byť také, aby to bolo ľahké, ľahko stráviteľné, aby to bolo humorné, aby Košičan sa vedel zorientovať, o čom píšem a ešte nám povedali, aby to bolo sexy. No toto som musel dať do troch minút. A to všetko bol režisér tých troch minút Milan v tom rádiu? Alebo tam bola obrovská nejaká pomoc? Nie, to, tom... sme, to som si sám napísal, sám som si to prešiel, zrevidoval, nahral a oni len dali pod podkres a už to išlo. A chodí to v rádiu Košice stále. A je to zárodok? Zárodok potuliek po Košiciach? Je to zárodok nejakého publikovania o Košiciach a potom mi ľudia vraveli, že m, toto je dobrá vec, ale ja by som si to chcel kedykoľvek otvoriť a listovať v tom. Tak vznikli knižné potulky mestom, vznikli vo Večerníku, potom v Korzári, no a preto je 10 kníh o Košiciach. Lebo ja registrujem, že potulky už sú dnes v Prešove, v Prahe, dokonca existujú potulky, ale ten patent v tom priestore môžeme pripísať Milanovi Kolcunovi? Nemám dostatočne vyskúmané, či niekto to nerobil a možno, ja neviem, vo Vroclavi alebo, alebo ja neviem, v Péči a má o tom, e, má o tom záznam. Ale niekedy sa to volalo vlastivedné prechádzky a bolo to aj za, za socializmu v Košiciach. Až tak sme nevymysleli úplne revolučnú vec. Musím priznať, že mne sa na tých potúkách najmä páči to, že vzdelávame Košičanov, nielen turistov, ale najmä našich vlastných, budujeme lokál patriotizmus. Ste spomenuli, že Rudolf Schuster vám pomohol akýmsi spôsobom načerpať ten lokál patriotizmus. Mne sa na tom strašne páči. Samozrejme pri tých Košičanoch postupne začali prichádzať ďalší vzácni hosti a turisti. I mesto Košice veľmi často milá koncúna objednáva, aby nám pomohol sprevádzať vzácni hosti, ktorých tu príjmam v Bielom Salóniku a potom sa snažíme im vytvoriť pekný, program, čiže najprv sa ale vrátime k tým Košičanom, čo je pekné na tých Košičanoch. No, najprv som sprevádzal turistov, ale pred 20 rokmi nebolo až tak veľa turistov. Ešte sme neboli Európske hlavné mesto kultúry a e, čakalo sa na ten rozmach. Takže sme si povedali, novou cieľovkou nám budú Košičania. A sme si mysleli, no tak 20 nám príde. A teraz nám chodí 500, 600 ľudí za celý štvordeň, štvrtok, piatok, sobotu, nedelu. A v čom sú tí Košičania špecificky, že sú najťažšie publikum? Najťažšie publikum znamená, že z sa musí najviac pripravovať, lebo oni si pamätajú, oni tiež si študujú niečo. Predpokladal som, že s domácimi bude najťažší oriešok. Áno, a opravujú, vstupujú do toho, e, to Američan nespraví, ktorý je túto raz za život. Takže e, teším sa, keď ma doplňajú a dokonca si to zapamätávam, zapisujem a ja som tomu otvorený. Učite históriu Košičanov, o tom všetkom, čo ukazujete. Samozrejme, tak ako som v úvode povedal, i toto miesto je miesto, kde sa stretávajú prezidenti, kde ich stretávame, rozprávame s nimi. Podľa mňa tých prezidentov a vzácnych hostí bolo strašne veľa. Asi to nemáme šancu na prstok zrátať, ale každopádne, kto z týchto vzácných, zahraničných hostí bol tým najlepším poslucháčom? Na koho je taká dobrá spomienka, že to stojí za krátku, krátke vrátenie sa do histórie nejakej peknej prezentácie mesta? tak z tých VIP to bola pani prezidentka Čaputová a nemecký prezident. V nedávno asi? Nie tak dávno, áno. E, a nie preto, že VIP, ale e, tí VIP sú všelijakí a e, ona to bezprostrednosťou a, a skutočným záujmom, úprimnosťou veľmi rýchlo si človeka získa. A ja sa teším veľmi, že sa dostanem k takýmto ľuďom, lebo... Niekedy ten veľvyslanec sa stretne s vami, pán primátor, a ešte má prehliadku mesta a za ten poldeň to je všetko, čo urobí. Dokonca možno so mnou to má ešte neformálnejšie, lebo my nemusíme dodržiavať protokol, my môžeme aj o, o inom ano. sa baviť a... Teším sa, že ja môžem byť takým nepísaným ambasádorom krásy nášho mesta a jeho čára. A keď urobím tú prehliadku dobre, tak mi povie ten ambasádor, musím tu prísť častejšie, tak si hovorím, áno, takto som to chcel. Protokol je aj ťažký, aj zábavný, aj vtipný. Ja osobne mám veľmi, veľmi veľa pekných spomeniek aj s pani prezidentkou Čaputovou, keď tu čakáme napríklad na prezidenta Nemeckej republiky a musíme už dodržiavať protokol a každú chvíľku sa to spustí. Čiže je to aj o nervozite, je to aj o zábave, je to aj o dobrých vtipoch. Ktorý z týchto hostí bol najzvedavejší? Koho by sme spovednuli? Mm -hmm. mm, myslím, že pán Butora bol pomerne zvedavý, ale najzvedavejšie, ak ho opomenieme VIP, sú deti. A to je zvláštna kapitola sprevádzania, lebo také otázky ako v živote nedostanete. Dokážu zaskočiť? Áno, ja sprevádzam aj predškolský vek napríklad. A zasa ich odpovede sú, sú veľmi vtipné. Minule som sa napríklad pýtal, že kto je najslávnejší Košičan a, a deti už tak rozmýšľali, tie 5-ročné, jeden Štefánik, druhý hovorí, Ježiško a tretí to zabil vetou, hovorí, ujo, to nikto nevie. <laughs> Dobre. Uh... Potulky vám priniesli naozaj uznanie, priniesli niekoľko titulov, Košičan roka, nedávno krištálové krídlo. Čo tieto ocenenia, ale nielen samotné potulky, ale celá tá tvorba, lebo ja by som nerád naše stretnutie fokusoval len na potulky, lebo Milan Kolosun to je veľmi široká osobnosť. Čo tieto uznania donášajú do vášho srdca? je to injekcia nadšenia a ďalšej chuti pracovať a že to malo zmysel. To, to poteší každého. E, najmä muži, my fungujeme na princípe pochvaly a to je taká verejná pochvala. Či nemám sa za to hámbiť, keď to mám rád, je to v poriadku. <laughs> Dobre. Keď si organizujete svoj program, a či to sú špotulky, alebo všetko to dôležité, či čo robíte, či už je to písanie, moderovanie, kto pri vás stojí, aby ste to všetko zvládli? Lebo na jedného človeka mi to už príde viac, než dosť. No, ja myslím, že len vytváram zdanie, že toho je veľa, ale, ale sám si všetko robím, aj DR si vediem, aj... Mňa baví, okrem toho, že robím s ľuďmi, aj na chvíľku robiť tie jednoduché veci, ako faktúry a odpovedať na maily, takže to je taký protipol tomu. Mne sa strašne páči, asi aj na tých potulkách, aj keď stále sa k nim budem asi vraciať, že často si vyberáte aj témy, ktoré nie sú také, nazvem to, chrunkavé. Áno, napríklad potulka o bezdomovcoch, ktoré boli... To bol nedávno. Áno, ktorá bola v Bernátovciach. Bernátovciach, v... oca Gombitu áno, to bola veľmi realistická potulka. Vedeli sme, že príde menej ľudí, lebo neukazujeme teraz krásne veci, ale ukazujeme realitu a ukazujeme, ako pomôcť. A veruže po potulke, na ktorej sme mali dosť malý záujem oproti bežným témam, dva ľudia sa prihlásili, že by chceli pracovať ako dobrovoľníci. Tak už z toho hľadiska to spusť. Musím ale povedať, čel. keď som sa dozvedel, aj Lúnik 9 napríklad, no ale, ale aj 9. Bernatovce, že vždycky to mi prinesie z lebo z týchto tém, ktoré niekedy aj trošku zaskrývajú pred verejnosťou, jednoducho niektorí ľudia to môžu vyhodnotiť možno že nie úplne tak, ako teraz vravíte, že, že našli sa ľudia, ktorí chcú pomáhať, ktorí v tom našli nejaký poklad. A vždy tak človeka strasi, aby z toho nebol nejaký problém. ja sa strašne teším, že to vždycky uhráme tak dobre spolu so všetkým celým vašim tímom, že z toho potom vychádzajú pozitíva. Lúnik 9 je asi takisto toho príkladom, kedy sme spoločne, a ja som vraj bol prvý primátor, Áno, ktorý uh, prišiel na potulky. Teraz na to napadlo. Z... Za z... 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 20 z... rokov sme pozývali primátorov a vy ste fakt fyzicky došli. Z... A tiež tam je asi obrovská príprava. Ak dobre viem, Áno. nebolo to len o potulkách Milana Kolcova, alebo tam kopec ľudí, ktorí ešte rozprávali svoje príbehy. A je to asi aj v mnohých iných prípadoch takto. Čiže je to asi aj obrovská dôvera, aby sme dokázali ten príbeh toho, o čom rozprávate, dokázali ľuďom ukázať v tom svetle, ktorým, ktorým je, aby bol hlavne pravdivý. A keď títo ľudia, a 9 sa pozastavím, odchádzajú spokojní, dokonca asi slovo šťastný, asi je ťažko povedať, ale spokojní s tým, čo dostali a odchádzajú s tým, že zanecháva to v nich nejakú stopu, že to malo celé zmysel a potom ja počúvam, že už sa na niektoré veci košene dívajú inak tak to sú tie veci, za ktoré ja osobne musím poďakovať. Veľmi rád toto robím. Dokonca niekedy odporúčam aj turistom, poďte som ešte aj na Lúni, kde veď okrem prehliadky centra, lebo veľa sa zlepšilo k dobrému a veľmi málo sa o tom hovorí v médiách. Ja som si už myslel v istom momente, a to bolo veľmi dávno, že už asi Milan Kolsov ukázal všetko, čo sa v Košiciach dá. Ja už dnes viem, že je toho strašne veľa, čo by sa ešte dalo ukázať. Ale kde na tie námety treba chodiť? Stačí chodiť po meste, po prechádzkach. Minule som bol na Podhradove a som hovoril, tu nebola potulka, to je také krásne. Minule pani mi hovorila, a čo mlínsky náhon, kedy spravíte? Fakt, treba urobiť potulku po stopách mlínskeho náhona. Čiže, Ľudia to prinášajú, život to prináša. Vy ste nám dovolili radnicu ukázať napríklad, to bolo perfektné, ľudia prvýkrát sa dostali s výkladom tak masívne do radnice. Vidíte, jedna budova a o nej sa dá urobiť potulka. A takýchto budov je tu strašne veľa v našom meste. Ako vyzerá teda príprava potuliek? Všetko možné z hľadiska informácií treba načerpať. Kedysi to boli len knihy, teraz je to už aj googlenie. Koho poznám, že by mohol k tomu niečo vedieť, orálnu históriu od neho popýtam. No a samozrejme je to pre mňa dôležité si to viackrát prejsť a mať tie vnemy z toho asi povedať, aha, toho je už veľa, toto by bolo príliš akademické, toto zjednoduším, toto vynechám, treba by to bolo do hodiny. Takže to je tá príprava. Čo nové, Milánko, sú chystá? Najbližšie potulky, ktoré budú, tak to máme dvory to ešte nikdy nebolo. A pritom tie dvory to sú mikrosvety. V jednom sa cítim ako v Toskánsku, v inom sa cítim ako v nejakej záhrade. Čiže dvory to budú v septembri. To je ako A čo ako spisovateľ? A ako spisovateľ teraz chystám... A prekladateľ spolu? Už neprekladám, ale ako spisovateľ chystám Dvojku k úspešnému titulu Košice na každý deň. Lebo mnoho vecí sa mi nedostalo do jedničky a, a to sa mi hromadí. Takže, ale to potrvá ešte dva roky. A ako režisér? A ako režisér chystám už najbližšie 7. septembra talk show, kde bude Anders Košic, Milan bez mapy a ďalší. No a potom každých 3-4 týždne novú talk show. Asi aj ďaká potulkám sa košice naozaj zviditeľnili. A aký je váš názor, čo sa deje z pohľadu cestovného ruchu? Pomáhajú potulky, sú vzácnym darom, vzácnym elementom, alebo čo ešte by sme mohli vylepšiť, aby košice v tom turizme ešte mohli viac prekvitať? Je tu organizácia Visit Košice, ktorá je zameraná na to a my skôr cez potulky robíme vlastných ľudí, sprevádzame. Ale tí sú najväčšími ambasádormi potom. Oni môžu povedať rodine, príďte tu, lebo viete, čo ja vám ukážem, čo bolo na potulkách. Čo môžeme urobiť je podľa mňa zastávka pre autobusy turistické, aby mali kde zastať už takmer na hlavnej ulici, aby tí ľudia, ktorí z neho vystúpia z autobusu, aby už videli priam na Dom Svetej Alžbety. Toto roky sa neriešilo. Potom ešte z hľadiska cestovného ruchu, ako... To je tá každodenná práca, že niekedy ste dobre obslúžení, niekedy nie až tak. A ako sa to namieša, akí brigádnici práve sú v danej reštaurácii. Málo kto vie, že Milan Kolcún má so mnou dohodu, že mi môže poslať občas obrázok, text, keď je niečo, čo poviem, tak už mu lezie na nervy a chce, aby sa to zmenilo. Čiže takúto dohodu máme. A preto moje posledné otázky budú pre mňa zaujímavé, pre mňa veľmi dôležité. Keď Milan Kolcun robí potulky, stretáva sa s ľuďmi, sa s nimi rozpráva, aj o veciach, ktoré im chce ukázať, ale samozrejme aj počúva. Ak by mal byť hlasnou trúbou týchto ľudí, ktorých sprevádza, a mal by mi odkázať jednu vec, čo treba opraviť, vylepšiť, skrášliť, čo je dôležité pre nich, čo možno moje oči nevidia, čo by to bolo? Jednu jedinú vec, tak to ste veľmi zredukovali. Ja je potom tu... je druhá otázka, čiže ešte sme neskončili. Ám. Ak dovolíte, začnem tým, čo je, čo je dobré a čo si my neuvedomujeme. Že často mi povedia zahraniční a mimo košickí ľudia, že tu to je toľko kvietkov, tak pekne vysadené toto. A ja som si to roky neuvedomoval. Až, až teraz, že v akom kvetnatom, pekne upravenom meste žijem. To je správa Mestskej zelenie, im chcem sa poďakovať. Určite no, sme ich naštartovali, aj sme vyčlenili trošku viac peniazy, aby to nebolo len v centre mesta, ale aj na sídliskách. Tulipány, všetko to, čo môžeme vidieť na jari, je práca Mestskej zelenie. Áno. Keď idem do iného mesta a vidím tie ešte také kolosy, ktoré sú prestrešené a to sú tie terasy, ktoré majú svoju podlahu, svoje káble naťahané, o ktoré sa podkýname. A si viem, ako dobre, že v Košicech my už máme normálne sedenie na, na, uliciach a tak. Ešte, ešte možno, keby neboli vždy prekryté tieto niekedy na noc, tie, tieto sedenia. Rozmýšľame rovnako, ja to vidím a tiež... Mi to, uh -huh, to by bolo estetickejšie, a e, napríklad pri fontáne Rybičkovej, tak tam je taká dlažba ako, hej, nie je to tankodrom, ale treba dať pozor, aby človek nezakopol. To vás poteším, pretože Rybičková fontána už teraz na septembrovom zastupiteľstve by mala sa riešiť, kde potrebujeme vymeniť zámenu zmluvu s štátom, s Národným divadlom mesto Košice, tým pádom sa stane majiteľom celého toho priestoru okolo pracovne Rybičkovej fontány. Ak sa nám toto podarí, projekt je už nakreslený, projekt máme takmer schválený a ak zoženie peniaze, lebo je to vždy o korunách, ono sa to nezdá, ale je to veľmi dôležitá vec, aby mohli veci fungovať, tak ja si strašne želám, aby v budúci rok sme mohli rekonštrukciu aj rybičkovej fontáne. Potom, čo skončíme rekonštrukciu veľkej spievajúcej fontáne, opäť začať. A Dobre ešte, ak niečo, môžem vás prerušiť, že čo mne chýba a pritom to perfektne fungovalo, a pripomínalo to, že my sme mesto, ktoré malo najstaršie dopravné podniky a malo prvé malo konku na Slovensku. Mne chýba ten koník, ktorý prešiel s tým vagónikom a toto nás posúvalo do roku 1891. Bolo to krásne pre deti, bolo to krásne pre turistov, pre tých, ktorým sa nechce prejsť celú pešiu zónu. Rudolf Schuster to zaviedol a ešte niektorí ďalší primátori to udržali a potom Brajkoník koník zomrel. No tak keby sa našiel iný koník. Mojou druhou otázkou malo byť, čo by si želal Milan Kolcún, ale to mi vlastne už bolo povedané, lebo to bolo Tukom, aj Milanovi Kolcunovi, čo vidí svojimi očami, ale asi nielen tými svojimi, tým osobným, ale aj tým, čo počúva, aj tým, čo všetko dennodenne zažíva. A viem, že naozaj hlavnú ulicu a okolí máte strašne, strašne radi. Ja vám chcem poďakovať. Náš čas vypršal. Asi by sme vedeli sedieť tu na dlhé hodiny a ja budem vďačný za každú ktorú spolu strávime, pretože pre mňa to bolo veľké potešenie sa stretnúť a rozprávať. Ďakujem aj ja za pozvanie a, a hoci akú maličkosť, ktorá sa robí, aby to bolo lepšie. Za to, ak robíte impulzy, vám patrí tiež vďaka, pán primátor. Máme plány a viem, že sa budeme posúvať. Tak ešte raz všetko dobré a ďakujem pekne za stretnutie tu v radnici. Rado sa stalo.